Buongiorno. A sme na Sicílii a ukážeme si ako prvé, kde bývame. A úplne prvé, kúpeľňu. Tu si môžeš ruky umyť. A tu sa môžeš, keď to pôjde, osprchovať. Ako robia v čínskych. Ideme ďalej. Cúvame a doprava. Praktická kúpeľňa, kuchyňa. Všetko máme. Asi máme všetko. A ideme ďalej. A tu nastáva prekvapenie, ktoré nikto nikdy nečakal. Tu je niečo zaujímavé. Kto sa ide pozrieť? Som strašne zvedavá, či funguje. Vyskúšame.